Najväčšia podvodnička na Slovensku. Najväčšia podvodnička na Slovensku. Pán Baraník, to čo teraz robíte? Ja si musím natočiť, dobre? Tak sa ostúpte, to dobre. A to nerobte na schvál takéto veci. Cháti sa to pre to objektív. To čo je toto za systém? Novinárom brániť práci? Jeden váš poslanec tu... Vy najprv choďte na svoj drogový test nejaký a potom tu oslovujte slušných ľudí, dobre? Slušných ľudí. A vy si zase s nimi prišli pred objektív? Ja sa pozerám, čo robia kolegovia. Dobre. A potom povedzte Kaliňakovi, že jak sa tu správajú poslanci, hej? Niečo príde. Niečo strašné? Vy, toto tu je strašné, čo sa deje. Ciganíková si tu s detičkami chodí po parlamente? A čo? Čo vám tak na tom práci. Vadí? Druhý nemôžu, za výrobnú linku v Samsungu nemôžu chodiť s detičkami. Tam bojujte. Prečo nemôžu s detičkami chodiť za výrobnú linku do Samsungu? Podvodníci z Osasky. Fašisti. Liberálny fašizmus začínal presne touto formou v Nemecku. Bude katastrofa, keď dostanete 5% vo voľbách. A tu pozrite sa, dvaja policajti vyťažení. Vidíte, takto vyzerá neúspešný človek. Takto pozrite sa, takto vyzerá tak, zafrustrovaný. Môžete si spraviť spoločnú fotku, dáte súhlas? Áno, áno, tak takú určite, ako vy nie, lebo človek by nachytal nejaké infekcie. Infekčné choroby od Ciganíkovej. Takže pani Ciganíková nebojuje. Pani Ciganíková nebojuje za ľudí, ktorí pracujú za výrobnými linkami a ťažko pracujú za tri... Jak zavrieš pusu? Ja si to robím svoju robotu. Pani Ciganíková nepomáha obyčajným ľuďom vo fabrikách, aby detičky mohli nosiť sebou do práce. Ako vážne? Áno, nepomáhate. Jak si pomáhali obyčajným ľuďom? Ale prosím vás vážne. Jak obyčajným ľuďom? Ľudí normálne fakt vy nevidíte. Nestresujte detičky. Nestresujte detičky, ale prečo toto robíte? Čo vám tu dáva? Áno, dáva mi to, že ukazujem pravdu. Tu detičky chodia do parlamentu. Detičky chodia do parlamentu, ano. Pretože môžu. Môžu. Sú práce, kde sa dá a sú práce, kde sa nedá. Áno. A vy porušujete zákon a medzinárodné dohovory tým, že máte tie deti na tej kamere. Ano. Ak sa ukážu na vašom videu... A čo ich donesla? Na čo ich nosí? Ak sa ukážu na vašom videu, pán Daňo, tak budete žalovať. Už teraz na schvál ich vám dám. Ak sa ukážu na tom videu, ano. Tak budete žalovať. Ona ich donesla pred kamery. Dobre, beriem vás za slovo, dobre? Postavíme sa pred súd. Pán Poliačík, postavíme sa pred súd, ale ak prehráte, zbavíte sa mandátu, lebo klamete a podvodník ste. Ste ukradli mandát strane. Aj, no idem preč, lebo ja tu zostanem na veky. Nepalm, pripoš.